Vôňa vášne. Con usted me desordena su presencia, me mata su gentileza, no puedo tener paciencia, creo que voy a enloquecer. Amor, que me hiciste, porque me gustas tanto, tan solo yo pudiera tenerte aquí a mi lado. Ďakujem. Dobrú noc a opatrne. Cerka? Mami. Kde si bola takto dlho? Zajtra ti poviem. Teraz už spí. Nie, počkaj, koľko je hodín? Asi 11. Ty si sa nebola umyť? Áno, bola som. Margarita ma poprosila, aby som ju odprevadila do drogérie. Potrebovala si dokúpiť pár vecí. To ste sa sami túlali po uliciach o takomto čase. Nechcela som ju pustiť samú. Chápem, moja, ale vieš, akú máme dohodu. Nevystavovať sa nebezpečenstvu. Spomeň si na toho čudného drzého chlapa z džipu. Áno, mama, už sa to nestane. Máš úplnú pravdu. Na budúce mi daj aspoň vedieť. Dobre. Dobrú noc. Sladké sny. Drahá, prepáč, ak som ťa zobudil. Nechcel som ťa vyrušiť. Nič sa nedeje. Aj tak som ti chcela niečo ukázať. Keďže sa o nej teraz dosť hovorí, tak pozri sa na toto. Tvoj otec sa s Gaviotou stretol. Povedala si to niekomu? Nie. Nech to tak radšej zostane. Prečo? Možno bude lepšie, keď najprv zistím, prečo sa s ňou otec vôbec stretával. Hádam si nemyslíš, že by tvoj otec... Myslím. Určite s tou strigou niečo mal. Nie, tomu neverím. Tvoj otec bol čestný. Áno, iste bol, ale... Neviem prečo, ale mám taký pocit, že tá žena možno mala niečo za ľúbou, chápeš? Tak ju musíš vyhodiť, ale okamžite. Vyhodím ju, ale až vtedy, keď prídem na to, čo mala s mojím otcom. Daj mi čas. Máme to zatiaľ nehovor. Nie, jej to nepoviem. Nepoviem jej to. Láska, ty si pil však? Pil si. A nemyslíš si, že na to mám dôvod? Neviem, nemyslím si, že by si mal toľko piť. Poď ku mne. Využijeme, že mama už zaspala. Čo povieš? Nie, láska, čo ti to napadlo? Nie! Prestaň! Odpočinutie večné daj dušiam opane a svetlo večné nech im svieti. Mama, prečo stále nespíš? Budeš unavená a vstávame skoro. Len som sa chcela pomodliť za dušu Dona Octavia. Bez toho by som nezaspala. Trápi ťa to však? Nie, veď som ti vravela, že kvôli tej pôde sa trápiť netreba. Nie kvôli pôde. Kvôli peniazom, čo sme dali Donovi Octaviovi. Myslím si, že musíme sa porozprávať s Donom Ivanom. Teraz to nie je vhodné. Vieš, v akej sú situácii? Áno, mama, ale boli to naše úspory. A čo ak o tom nikto iný z rodiny nevie? Myslíš? Tak to urobíme takto. Počkáme, kým sa situácia upokojí, potom pôjdeme a povieme im to. Hlavne sa musíme opýtať na list vlastníctva. Je možné, že zvyšok rodiny o nás nemá takú pozitívnu mienku ako Don Octavio. Áno, to je možné. Dobre, tak počkáme. Áno, počkáme. Dobrú noc, mama. Odpočím si. A nie, že zasa pôjdeš von? Mama, nerýp do mňa. Ja nerýpem. A nezvyšuj na mňa hlas, Gaviota. Fajn. Nerozčuľuj sa. Dobrú noc. Dobrú noc. Gaviota que ve a lo lejos vuela muy alto. Gaviota que emprende vuelo no se detiene. No te
tengas, triste gaviota, sigue tu canto, tal vez mañana cambie tu suerte. Es su destino que un mal amor vista su alma de negro duelo, ingrato amor rompió sus alas, ingrato amor. Ahoj, Sebi. Práve som sa dozvedela o otcovi a je mi to veľmi ľúto. Tvoj otec sa ku mne vždy správal úžasne a ja som ho úprimne ľúbila. Stále tomu nedokážem uveriť. Veľmi by som v tejto chvíli chcela byť po tvojom boku, lebo viem, že to máš veľmi ťažké. Už končím. Len chcem, aby si vedel, že aj mňa to veľmi bolí. Keby si čokoľvek potreboval, som tu, Sebi. Už navždy. Vieš, že som tu. Tak, dobre. Zavolaj, keď budeš môcť. Dobre? Ľúbim ťa. Ahoj. Ahoj, Sebi. Práve som sa dozvedela o otcovi a je mi to veľmi ľúto. Dobrý večer, Don Sebastián. Nechcem rušiť, ale chcel som sa opýtať, ako vám je. V poriadku, Aurelio. Poďte. Áno, seňor. S dovolením. Len poďte. Ako sa máte? Ja? Dobre, seňor, dobre. Sadnite si. Ďakujem vám. Nemôžete spať však. Čaká nás ťažké obdobie. Áno. Je to tak. Neviete náhodou, čo bolo otcovi? Akože čo mu bolo? Mama vravela, že otec mal starosti, vraj nemohol spávať. Nejaký problém na poliach? Nie, to ani nie. Možno ho stresovala výmena kávovníkov za špeciálny druh, to je ten, čo sme vysadili s gaviotou a karmenzou. Nie, Aurelio. Vy viete, že nie. Prečo? Povedzte prečo dostal ten infarkt. Môžem byť úprimný? Áno. Hovorte, čo sa deje. No viete, ja si nemyslím, že ho trápili tie kávovníky. To skôr Ivan, ktorý ich nechcel. Dosť často sa preto hádali. Ale nehovorte mu to. Netrápte sa, nič sa nedozvie. Ibaže mne Ivan povedal, že vysiať tú novú kávu bolo veľmi drahé, že firma potrebovala kapitál. Nerád sa do toho miešam, ale to určite nie. Keď Don Octavio niečo urobil, tak s rozumom. Jediné, čo nás stojí peniaze, je zdržanie, ktoré spôsobil Don Ivan. Tak, a je to. Máme to hotové. Gaviota? Gaviotka, mohla si mi predsa povedať pravdu. My si nič neskrývame, nie? Ja ti za to predsa nenadávam, veď prečo aj. Ja sa veľmi teším, že sa ti konečne zapáčil nejaký chlapec. To nevieš? Ale toto nebude len tak však. Je to drahé sako. Koho je? Gaviota? Nepovieš mi to? No tak nechoď preč, slečna. No tak poďme sa o tom porozprávať ešte raz a teraz pravdu. Dobre. Včera večer som sa rozprávala s Donom Sebastianom.
Potom začalo hrozne liať a on mi požičal sako, aby som nezmokla. Potreboval sa porozprávať a stretol mňa, takže sme šli do baru Dona Pedra a dali si 3 panáky. A koniec, to je všetko. Nič viac sa nestalo. Naozaj, mama. A ani sa nestane. Na rozprávanie má kamarátov. Čo najskôr mu to sako vrátiš. Nepatrí ti. Nedovolím, aby si dopadla tak ako Rosa Maria z telenovely. Mama, ničoho takého sa báť nemusíš. Veď zasa odíde. A čo ak ho smrť otca prinúti znova sa presťahovať sem? Premýšľaj. Mama, len sme sa na chvíľu rozprávali. Upokoj sa. Dobre, vieš čo? Myslím, že dievčatá, čo prišli zbierať kávu, už na nás čakajú. Treba im rozdať bojové úlohy, ako hovorí Aurelio. Poďme! Káva tu vonia úplne inak. Vonia ako zem, pretože je úplne čerstvo namletá. Ďakujem ti. Prečo si spal tu? A prečo si hore tak skoro? Nemohla som spať, myslím na ocka. Chápem. Bez neho je to tu čudné. To je pravda. Paula sa ozvala. Už je na ceste domov. Pôjdeme po ňu? Áno, pôjdeme. Mama chce, aby sme s ňou všetci išli na cintorín. Ale ty nevyzeráš len smutný. Trápi ťa niečo? Marcy, trápi ma, čo teraz bude s firmou a rodinným podnikom. Má to v rukách Ivan, príšerné. Ivan koná najlepšie, ako vie, ale teraz sa musíme stretnúť a poradiť ako bratia. Lebo bez otca sa veci zmenia. S tým súhlasím. A čo ešte? Včera sme sa pobili. Čo? Áno, vypil si a obťažoval slečnu, ktorá zbiera kávu. Viac než len obťažoval, takmer ju znásilnil. Čo, prosím? To je vrchol. Ten človek je prasa. Ako len mohol? Je to strašná hanba. Bol úplne namol. Povedzme to máme. Nie, nič jej nehovor. Nemusíme jej pridávať. Už teraz má toho dosť. Marcy, prosím. Ja to s ním vyriešim. Jemu je jedno, čo mu povieš. Nie. Ledva otca uložíme do hrobu a on hneď urobí toto. Ja viem. Počuj. Niečo ti poviem. Odkedy som už konečne doma, vídam to dievča, ktoré sa Ivan pokúsil znásilniť. Tak sa mi stalo niečo čudné. Rozumieš mi? Ako by som od nej nevedel odtrhnúť zrak. Ako by ma k nej ťahal magnet. Dáva to zmysel? Sebastian Vallejo. Budem hádať. Je to tá istá krásna slečna, ktorá v kostole tak krásne hovorila o otcovi? Tá, ktorá stále spieva? Ktorá zachránila otcovi život? Gaviota? To je úžasná správa. Aj. Vraj ako magnet, nemôžem od nej otrhnúť oči. Tak, dobre, Gavi, 27 žien a 32 chlapov. Lepšie ako nič. To zvládneme, Aurelio. Ale je škoda, že to dievča, ktoré som včera volala, neprišlo. Vyzerala, ako by bola preto zrodená. Ako to? Prečo? Netuším. Dobrý deň. Práve sme o vás hovorili. Poďte, opatrne. Pozor. Poďte, zoznámte sa s Aureliou. Toto je tá slečna. Áno, toto je tá slečna. Pivi, čo? Saj. Aj mňa teší, ako sa má. Teší ma. Vysvetlite jej, že toto je práca pre chlapov. Však, Aurelio. Áno, pravda. Ak ide o prácu, tak nemáme zľutovanie. Zbierať kávu pre mňa nebude problém. Skvelé. Pretože prejsť celú krajinu peši, z toho už rozbolia nohy. Pokiaľ ide o mňa, nebudete mať žiadne problémy. Vidíš? No tak čo teda? Dáme si kávičku a začíname. Ideme na to. No poďme. Len kávičku a nič viac?
Mali ste povedať svojej žene, aby priniesla niečo jesť a my si to rozdelíme. Pane Bože, vy ste ale drzá. Viete, kde je problém? Nemám ženu. Naozaj? Áno, takže sa už radšej pustíme do práce. Zvláštne. Kuchyňu tu mám na starosti ja. A vôbec nič nemáme. Nie, to bolo len zo žartu. Viete, má pravdu, niečo by sme do žalúdka mali hodiť, keď dnes chceme zabrať. Toto je tvrdá práca a s prázdnym bruchom sa káva zbiera veľmi ťažko. Áno, seňora, tak kopnite do vrtule, nech sa môžeme pustiť do práce. Náš cieľ je 200 kg na osobu. Pozor na to. Poďme. Už idem. 200 kg? Kriste, Aurelio, to je príliš. Vidíš, ešte sme nezačali a chlapi už plačú. Vy zvládnete pozbierať 200 kg kávy za jeden deň? Počkaj do večera a uvidíš. Však? Vzdávaš sa? Porazí ťa žena? Neverím. Ty a slaboch? Nie. Čo tu robíte? Nepovedali ste, že prídete. Chyba v komunikácii, tak ako vždy. Už ide. Pasažieri letu 3866 do destinácie Santa Marta nasadnite prosím na práve číslo 34. Prečo ste mi nevolali? Volali sme asi 1000-krát. Nemohli ste na mňa počkať. Chceli sme, ale netušili sme, kde si. Najprv sme chceli otca pochovať v Bogote, ale mama povedala, že jej kedysi spomínal, že si praje byť pochovaný na cintoríne v dedine. Tak je tam. A čo mama? Je zničená. Ideme za ňou na cintorín. Snáď ti nevadí, že po teba prišiel celý sprievod. Počuj, dosť si pribrala. Ty si krásna ako vždy. Paula, poď. Pôjdeš so mnou a Bernardom. Vy vezmite kufre. Zdá sa mi to, alebo nás chcel Ivan vždy rozdeliť. Len sa chce cítiť mocný. Nepočúvaj ho. Prečo nepovedal, že po ňu príde? To nič, nechaj ho tak. Ako bude firma pokračovať bez otca? Ešte sme to neriešili. Ale možno by si mohol o pomoc požiadať Sebastiána. Lebo dve veci naraz asi zvládnuť nemôžeš. Otec z toho nerobil až tak veľa. Okrem toho, že bol celé dni v petách Aureliovi. Aj to je dôležité, Ivan. Lebo prítomnosť otca na poliach bola kľúčom k úspechu. Tak nájdeme niekoho iného, pretože pred smrťou sa otec sťažoval, že Sebastián sa nevenuje ani rodine, ani firme. Prepáč, ale ja chcem, aby vo vedení zostal. Bernardo, prosím ťa, ty by si mi s tým mohol pomôcť. Lenže ja som novinár. O káve neviem nič. Tak sa to nauč. Teraz musíme my traja držať spolu. Lebo Sebastián a Marcela majú očividne iné záujmy. Nie? Ja Ivanovi neverím. Otec mu veril. A ty? Po tom, čo si videl a čo vravel Aurelio, mu veríš? Neviem. Neviem, čo si mám myslieť. Som si istá, že sa Ivan veľmi zmenil, Sally. Odkedy som v Kolumbii, tak nám robí len hanbu. Nemyslím, že by sme mali o ňom takto rozprávať. Možno to len zbytočne nafúkujeme. Naozaj mi nedáš za pravdu? Odkedy si mi povedal o tom s Gaviotou, je mi všetko jasné. Ivanovi sa nedá veriť. Nemal som ti nič hovoriť. Pozri, ja si myslím, že Ivana zasiahla otcova smrť najviac z nás všetkých. Stále boli spolu, pracovali bok po boku. Chápem to tak, že sa do Kolumbie nechceš vrátiť natrvalo. A čo mám urobiť? Čo? Pravil som mu to, núkal pomoc. Ale on nechce. Mám pocit, že sa mu skôr na príťaž. Stále nechápem, ako na teba môže takto žiarliť. To ani ja. Ale práve preto som radšej v New Yorku a pomáham firme z diaľky. Vyhnem sa tak problémom. Mne sa to nezdá, Sebastián. Mal by si to rozmyslieť. Buď New York a Lucia, alebo Casablanca a Gaviota. Neviem. To je ten môj problém.
Poď. Ideme spolu. Som rada, že si tiež prišla. Všetci ste pre mňa veľkou oporou. Ako sa cítiš? Neviem. Stále si na to zvykám. Ocko, prečo si ma nepočkal? A čo máš proti Sebimu? Už som si zvykol na to, že je v New Yorku. V tichosti. A nie, že do všetkého strká nos. Si skazený. Vážne skazený. Dobre vieš, že Sebastián vždy rešpektoval tvoje rozhodnutia ohľadom firmy. Áno, ale to sa môže kedykoľvek zmeniť. Kým sme tu všetci, oznamujem, že mi volal Enrique. To bol otcov právnik. A na čo, mama? Chce, aby sme sa zišli na čítanie poslednej vôle, ktorú váš otec zanechal. Povedala som mu, aby prišiel dnes po obede. Prečo vôbec spisoval závet? On vedel, že zomrie? Samozrejme, že nie. Ale vieš, že váš otec bol dosť predvídavý. Pravda. Je dobré, že zanechal poslednú vôľu. Áno. Súhlasím. Nech je, ako si želal. Máme čakať nejaké prekvapenie? Samozrejme, že nie. Otec nemal rád prekvapenia. Čo si myslíš ty, mami? Samozrejme, že nie. Keby niečo chystal, vedela by som. To všetko mi hovoril. Mohli by sme už ísť. Áno. Te lo pregunto, si alguna vez voy a encontrarte, amor. Si alguna vez voy a encontrarte, amor. Nezaujíma ho to, stále neodpovedal. Mala by si vedieť, že všetci išli na letisko po Paulu a potom idú na cintorín. Čo si o tom myslíš? A vieš, aký je Sebastián, nič nedáva najavo. Ale pochop, v akej situácii sa ocitol. Áno, viem, chápem to. Lou, potrebujem, aby si ma ďalej informovala. Neviem, ale mám pocit, že tento raz je naozaj koniec. Panikárim z toho. To vážne? A prečo si to myslíš? Netuším. Ale možno si mala pravdu a ja som predsa len mala letieť za ním. Už je takmer neskoro, tak už nech si tu. Zavolám neskôr, dobre? Siempre fui tan infantil en cosas del amor. De ti todo lo aprendí, contigo fui mujer. Me enseñaste a soñar, me hiciste tan feliz. Me rompí como un cristal y me perdí. Dcerka. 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 No. Trochu som o tom premýšľala. Kedy sa chystáš Sebastiánovi vrátiť to jeho sako? Po obede, mama. Ale nie, počkaj. Nemyslíš, že by si mal po to sako prísť skôr on k nám? Nie, mama, čo ti to napadlo? Ešte si pomyslíš, že ho chcem. Nie. Vrátim ho a hotovo. Dcerka, zamysli sa nad tým. Mne sa to nepáči. On je určite výnimočný však, ale vieš si predstaviť, ako sa bude doňa Julia a ostatní tiež tváriť, keď sa tam zrazu objavíš? Mama, upokoj sa. Neznervózňuj ma. Vrátim sa a koniec, dobre? Neboj sa a už choď, prosím. Nemyslím si, že to dobre dopadne.
Počuj. Čau. Prosím ťa, nemáš tu niečo na pitie? Lebo už Teraz nie si v reštaurácii. Dobre, len sa pýtam, keďže ty máš na starosti kuchyňu. Venezuelčania sú vážne nejakí rozmaznaní. Nalej si vodu sama. Neskutočné. Krava. Prečo to nezdvihneš? Zdvihni to. Áno, Lucia? Ahoj, Sebi. Ja len, že si mi neodpovedal na odkaz, čo som ti nechala. Odkaz? Prepáč, ja som nemal na nič náladu. Áno, jasné. Rozumiem a naozaj ma veľmi mrzí, čo sa stalo. Napadlo mi, že ak chceš, tak za tebou prídem, budeme spolu, porozprávame sa. Počúvaš ma vôbec? Áno, počúvam ťa. Takže čo? Mám za tebou prísť, alebo nie? Sem do Kolumbie? Nie, to nie je potrebné, Lucia. Budúci týždeň sa vrátim do New Yorku. OK. Tak daj vedieť, keď sa vrátiš. Otec ťa chce vidieť. Áno, dobre, dám vedieť. Ďakujem. To je super. Zdá sa, že zatiaľ vyhráva Casablanca. Neteš sa. Stále premýšľam. Samozrejme. Zrazu si stretol ženu, ktorá je krásna, zábavná, veselá a nie taká striga ako Lucia. Je to jasné? Marci, nebuď taká. Lucia má svoje prednosti, je krásna a záleží jej na mne. Nie je jednoduché sa s ňou len tak rozísť. Vieš, čo si myslím? Bojíš sa pomyslieť na akúkoľvek inú ženu, okrem Lucie. A hlavne, ak je tá žena zberačka kávy. Mám pravdu? Zrnko po zrnku, celý deň. Zrnko po zrnku? Keby si tu nebola, nocovala by som tam. Tak to áno. Pane na nebi, toto už o chvíľu ani nebude jedáleň, ale rovno kurí. Mrzút. Predstav si. Raúl, daj pozor, neprovokuj, nejedná by ti s chuťou vybila zuby. Pekne ticho seď, nechcem tu problémy. Pozrite sa na to. Toľko jedla, pozrite koľko, aké chutné. Za toto jedlo sa oplatí platiť. Haló, nehltaj tak, zabehne ti. Už prišli autá, mami. Chcela by som to využiť a ísť. Vrátiť Sebastiánovi sako. Tak ty ma neposluchneš. Mama, prestaň sa báť, prosím. Pošli mu ho po Donovi Aureliovi a hotovo. Chcem ho odniesť sama. Áno, zdá sa mi to slušnejšie. To je všetko. Úžasné. Ako vždy. Ďakujem. Nemám slov. Quiero que el tiempo se detenga, que lo demás desaparezca, porque hay algo que me inquieta. Vezmite si to. Ja som zvyknutá na dážď. Áno, ale aj tak nechcem, aby ste prechladli. Dnes v noci je naozaj chladno. Nie. Veď o nič nejde. Zajtra mi ho vrátite. Amor que me hiciste, porque me gustas tanto, tan solo yo pudiera tenerte aquí a mi lado. No sé si estoy muy loca de tan solo pensarlo. Si tu mano me toca
Ako sa cítiš? Zničená. Stôl je pripravený, doňa Julia. Ďakujem, Margot. Ako ti je? Dobre, láska. Fajn. Áno, poď. Ďakujem, synček. Bude vám vadiť, ak si sadnem na otcovo miesto? Práve naopak, synček. Na chvíľu zaplníš to prázdno, čo tu ostalo po tvojom ockovi. Syn najstarší je tvoje. Posuň sa, tu sedí Lukrécia. Áno, jasné, žiadny problém. Lukrécia, sadni si. Ďakujem. S radosťou. Pane, požehnaj tieto dary, ktoré si nám doprial. Pamätaj na nášho Oktávia, nech sa ocitne v tvojej večnej blaženosti. Amen. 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 Nezdvihneš to? Toto je pracovné. Ospravedlňte ma. Áno, počúvam. Pablo Emilio, ty naozaj nič nezvládneš sám? Musíš so všetkým otravovať mňa? Horší moment neexistuje. Odkedy sa volám Pablo Emilio? Dosť hlúpy vtip, Marcia. Prepáč, ale ešte som ti nezaželala úprimnú sústrasť. Ja viem, ale teraz tu toho máme naozaj veľa. A ešte dnes ťa musím vidieť. Nemá sa dnes vrátiť tvoj muž? Môj manžel je doma. Prišiel včera večer. Tak prečo mi voláš? Ja to tu už bez teba nevydržím. Keď to Carlos Mário zistí, najprv zabije teba a potom mňa. Alebo naopak. Ale, a kde je ten romantik? To fakt nie je smiešne, Marcia. Ale no, upokoj sa. Volám ti, lebo ma o to Carlos Mário poprosil. Urgentne ťa potrebuje. Dozvedel sa o Donovi Oktáviovi a chce s tebou hovoriť. Nemôžem. Mama na otcovú počesť zorganizovala slávnostný obed. Ivan, vieš, aký je Carlos Mário? Fajn. Pokúsim sa zdrhnúť. Dobre, to sa mi páči. Tak ťa tu čakám. A nájdi si čas aj na mňa. Nech môžeme byť chvíľu sami. Máte u mňa neodkladné povinnosti, pani. Neboj sa, toto si vyriešime hneď, ako sa bude dať. Dobre. Don Ivan, doňa Julia odkazuje, že vám už vychladne obed. Áno, hneď som tam. Dobre. Zavolám neskôr. Margot? Senior? Poďte sem na chvíľu. Áno? Musíme sa vážne porozprávať. To asi radšej nie. Čo si počula? Povedz mi, ako si sa mohol znížiť k takým špinavostiam. Ty si úplne zošalel, otec. Starecká demencia, alebo čo? Nič, len, že ste sa hádali tak, ako vždy. Áno, tak ako vždy, Margot. To kvôli tej hádke dostal váš otec infarkt však? Ani keď tu pracuješ roky, nemáš právo takto so mnou hovoriť. Ale práve preto, že vás veľmi dobre poznám, tak viem, kde je pravda. Váš otec sa na vás hneval za niečo, čo ste urobili. Vieš ty čo? Myslím si, že je čas, aby si našla inú prácu. Keď tu nie je otec, už ťa nepotrebujeme. Na budúci týždeň to vybavím. Ale ak si dobre pamätám, v ten deň vravel, že sa k nemu máte správať slušne. O tom by mala vaša mama vedieť, nie? Tak koľko chceš? Koľko? Ahoj, kráska. No toto, čo ty tu robíš? Nič, no, ja chcela som sa spýtať, kde je Don Sebastián. Toto mu včera spadlo na poli. Aha, no, teraz asi nebude vhodná chvíľa, majú rodinné stretnutie, čítajú závet. Závet? Áno, meškám, idem pod Dona Enrika. No tak utekaj. A Gaviota? Už je unavená? Nie, hneď príde. Áno. Seňora Carmenza, 200 kýl, to je predsa... Je to veľa. Veľa však. A ja som už úplne na mizíne.
Asi to nezvládnem. Je to ťažké. Moja, poď sem. Neboj sa. Teraz ti ukážem, ako na to a pôjde ti to oveľa rýchlejšie. Lebo s tým, čo máš, si nezarobíš ani na tú kávu, čo si vypila. Pozeraj. Od konárika smerom von, vidíš? A zhora dolu, pekne oboma rukami. Á, myslela si, že je to ľahké? Ja som trhala len jednou. Počkaj tam, už idem, čakaj na mňa. Ďakujem, Aurelio. S radosťou, Don Enrique. Nech sa páči, už čakajú. Ďakujem. Nech sa darí, majte sa. Dovidenia. Aurelio, uhni, nič sa z teba nevidím. No teda, čo prosím, ja ti zavadziam? Neskutočné. Myslíš si, že Don Sebastián nemá iné sako, ha? Chcela som počkať, keby náhodou vyšiel von, ale nikto sa neukázal. Tak mi ho daj, ja mu ho vrátim. Nie. Prečo nie? Spadlo mu, keď ma prišiel na pole upozorniť, nech nespievam, takže je asi správne, aby som mu ho dala ja. Takže správne. Potom budeš musieť prísť neskôr, pretože stretnutie neskončilo. Poďme odtiaľ, to trpezlivosť druže prináša. Ale... Poď. Čítajú poslednú vôľu. Chceš počúvať za dverami? Majú to na dlho? Neviem, čo myslíš. Láska, stalo sa niečo, keď si s nami neobedoval? Len drobnosti, ktoré bolo treba vyriešiť hneď. Čo sa stalo? Potom ti poviem. Sústreďme sa na toto. Začneme, doňa Julia? Áno, prosím, začnite. Dobre. Sadnite si. Čítanie sa môže začať. Tento dokument bol podpísaný v Pereire, a to 17. septembra roku 2020, kedy sa Don Octavio Vallejo rozhodol spísať tento záved, aby v prípade jeho náhlej smrti slúžil ako inštrukcie k rozdeleniu všetkého ním nadobudnutého majetku podľa jeho vôle. Nasleduje vymenovanie nehnuteľností, ktorých listy vlastníctva sú pravdaže priložené k závetu. Sú to tieto: Villa Casablanca, Polia El Paraíso, Polia La Chorrera a Polia La Carolina, všetky v súčasnosti patriace k Ville Casablanca. Spolu 250 hektárov. Prepáčte, Enrique, ale malo by to byť 251 hektárov. Tak to tu stojí. Nechajme ho dočítať, otázky až potom. Ďalej sem patrí firma Café Elita, dom nachádzajúci sa v bogotskej štvrti Santa Ana. Dokumenty sú opäť priložené. Ďalej je tu apartmán v New Yorku, starožitnosti, vozidlá, vybavenie a všetky peniaze na bankových účtoch, ktoré som nadobudol do svojej smrti. Ako dedičov majetku ustanovujem svoju manželku a mojich 3 synov, a to nasledovným nespochybniteľným spôsobom. 37,5% existujúceho majetku pre moju manželku a druhých 37,5% rovným dielom rozdelených medzi mojich 3 synov. A čo zvyšných 25? Don Octavio vyhradil túto zvyšnú čiastku na osobitý účel. Aký účel? Zvyšných 25% nechávam v rukách mojej manželky Julie, ktorá ich bude spravovať. Až kým ich podľa mojej poslednej vôle neodovzdá prvému narodenému vnukovi, ktorý poniesie meno rodiny Vallejo. Čože? Pane Bože, otec, čo je zasa toto za výmysel? Výmysel to nebude. 25% je veľa peňazí. Nechal ti ich v úschove, ale čo sestry? Nechápem, ako nám to otec mohol urobiť. Dcérka, je to naša rodinná tradícia. Tradícia? Žena nemá právo na majetok? Mama, to je stredoveký prístup pre Boha. Myslela som si, že otec si nás vážil. Lenže to, čo hovorí mama, vlastne dáva zmysel. Rodina odkazuje majetok po krvi spolu s menom rodiny. Je to smiešné, Bernie, smiešné. Áno, to áno. Marcela. Súhlasím s ňou, mama. Tradícia alebo nie, je to nespravodlivé. A mne je to vlastne jedno. Ja deti nemám v pláne. To ani ja, preto je to absurdné, nezmysel. Aká škoda. S otcom sme snívali o tom, že tento dom raz bude plný vnúčat.
Máte pre nás ešte niečo šokujúce, Enrique? Už len záverečné ustanovenia. Prepáčte, že to vyťahujem, no spomenuli ste 250 hektárov. Chýba ešte jeden. O ničom takom neviem, ale máme kópiu dokumentov. Je tam presne 250 hektárov, ale je tu ešte jedna zmluva na pozemok vedľa La Caroliny. Je to 1 hektár, vlastníkom je Don Octavio Vallejo, volá sa El Paraíso. Margot, stretnutie sa skončilo. Môžeš to tam upratať, prosím? Kam sa dívaš? Na Gaviotu. Čo? Čo tuto dievča chce? Čo potrebujete? Ja len hľadám Aurelia a povedali mi, že je tu. Pozrite sa, tam je. Aurelio? Áno, seňora? Odveste Enrika domov, prosím. Áno, seňora, samozrejme. Čaká ma? Áno, už je pripravený. Dobre, i hneď vyrážame. S dovolením. Prepáčte, doňa Julia. Čo to máte? Nič, seňora. Nič dôležité. Prepáčte. Čo je? V pohode? Tvoj otec až príliš dôveroval tej slečne a jej matke. Nepáči sa mi to. Čo sa vám všetkým stalo? Neuveriteľné. No vítaj, kamoš. Máš sa? Dobre, Carlos Mario. A ty? Všetko v pohode, braček. Kamarát. Je mi ľúto, čo sa stalo tvojmu otcovi. To áno. Bolo to nečakané. Áno, musí to byť nepríjemné. Vraj to bol čudný, náhly infarkt. Nemyslel som si, že Don Octavio zomrie takto. Chápal by som rakovinu či mozgovú mŕtvicu, ale infarkt z ničoho nič, to nedáva zmysel. Človek ani nevie, kedy to príde. Len zavrieš oči a ani nevieš ako a už si tam. Áno. Dáš si niečo? Mám tu vynikajúcu pálenku, 25 rokov starú, takú si ešte... Nemám v pláne sa zdržať. Ale prečo? Chcel som s tebou hovoriť o obchodoch a o toto budeš mať určite záujem. Hovorím, že ma to nezaujíma. Bola to jednorazová záležitosť. Ja to chápem, Ivan. Rozumiem, že prežívaš ťažké chvíle, ale nešiel si do toho, lebo otec bol nažive a teraz nie je braček. Konečne to rozbehneme. Bude to bomba. Máme úžasné príležitosti. Využíme ich. Pozri, Carlos, ešte si to... A pozri sa. Toto mi práve prišlo. 30 000. Stačilo len podpísať a priviezli mi ho až domov. No poď, niečo si dáme a preberieme veľký biznis. No tak. Poďme, braček. Nalejeme si spolu 25-ročnú pálenku. Kde si bola tak dlho? Prejsť sa. Aj. Dcerka. Gaviota, čo je? No, čo sa deje? Ako bolo? Povedz, prečo máš vždy pravdu? No moja, lebo som stará a pomáha mi pán. Tak čo? Čo povedal? Nič, on sa za mňa hanbí. Našla som ho s doňou Juliou a mala si vidieť jeho výraz. Ako by ma prosil, aby som nič nehovorila. A mal pravdu? Presne tak, presne. Vieš, čo by si doňa Julia pomyslela, keby vedela, že ti Sebastián požičal také drahé sako? Vieš, o tebe nič pekné, moja milá. A Sebastián by mal tiež veľký problém. Ty si čo povedala? Bolo mi hrozne zle. Neviem, ja uvidela som ho a bolo to akoby medzi nami, akoby nás delil celý svet. Celý svet a kopa peňazí.
Ide ma roztrhať od jedu, keď si predstavím tú hambu Gaviota. Y así me fui envolviendo en su piel. Manantial, naufragué en su cuerpo, me perdí en su mar. Marakuča, toto je Don Sebastián. Dobrý Dobrý deň. deň. Tá je zamilovaná až po uši. Zamilovaná? Pane Bože, keď sa nájde muž, ktorý ju skrotí, tak klobúk dole. Je to nedobytná pevnosť. Ale jednu vec viem, pane. Tá káva by nebola taká výnimočná, nebyť Gaviotinho spevu. Asi áno. To verím. Už vám vrátila to sako? Nie, to ešte nie. Odkiaľ o tom viete? Čo? O tom saku. O akom saku? Tak ukáž, Gavi, koľko si nazbieral. Daj to sem. Tak, koľko? 50, pane. Hej, pozor, je to je kus práce. Ukážte, Don Raúl. Hotovo. Koľko to váži? 45, pane. 45. Prekonali ste sa bez reptania, to je to najkrajšie. Ako vždy, nie? No, vaša odmena. Tak čo, Gaviotka, priznávaš sa, že si nesplnila, čo si slúbila? Akože nie, toto nazbierala len po obede a to ešte na chvíľu odbehla. Splnila, čo slúbila, 250 kýl. Takže, ako vždy, má Gaviota právo vybrať televízny program. Paráda! Tešte sa na zakázanú lásku. A koľko mala Marakuča? 30, pane. 30? Čo? V poriadku. Nie, pokoj, netráp sa, len začínaš, to je... Nie, veď len počkajte, keď naberiem to správne tempo. Áno, seňora, kávy je stále dosť. Počkaj, ešte Marakuča nedostala. Dobre. Tu máš, toto si zober. Ďakujem. Tak, poď, Margarita. No, koľko si nám nazbierala? 50, pane. 50. Výborne, Margarita, vážne. Kto je ďalší? Doňa Tereza. Kamarát môj? No tak, kopni do seba tú dokonalú pálenku, aby si mi na všetky obchody dnes len prikyvoval. Nie, prepáč, naozaj nemám záujem. A máš na to nejaký dobrý dôvod? Nie, len mám toho teraz veľa. Náš otec zavolal do firmy inšpekciu. Dozvedeli sa o vašich peniazoch z New Yorku. A správca Javier to sám nevyrieši. Nikomu nedovoľ, aby do týchto vecí strkal nos. A obchodnej inšpekcii už vôbec nie. Snažím sa, ale risk si dovoliť nemôžem. A Javier sa chce stretnúť s mojím bratom. Tvoj brat mi už robí starosti. Inak povedané, smerujeme do pekla. Zisti, koľko toho vie ten tvoj Javier a potom sa dohodneme ako ďalej. Rozumieš? Teraz nerobme rozruch. Už som pomohol raz. Viac sa do toho namočiť nechcem. Prepáč, asi som zabudol, s kým hovorím. Nebol si to náhodou ty, kto chcel nakúpiť všetky pozemky v okolí, aby si tu mohol pestovať kávu a vo veľkom? Áno, ale musím čakať. Teraz nie. Nečakaj dlho, inak ťa rýchlo predbehnem. Zisti všetko, čo ten váš Javier vie, čo tuší a predovšetkým zisti, čo si myslí o tebe. A potom sa riešenie nájde, netráp sa. Á, láska! Aha, kto prišiel, pozdrav ho. Dobrý deň. Ako sa máte? Veľmi dobre. Každý deň ju milujem viac a viac. Nevieš si predstaviť, aká je to ženská. To teda neviem. Rýchlo, už to začína. O nie! Ja som vyhrala právo vyberať program a ja chcem pustiť telenovelu. Nie, seňora, nič také. Dosť. Ani náhodou ty malá sliská piraňa, my sme tu boli prví. Ráno, nechaj ich pozerať, čo chcú. Povedz Chojemu, aby ti požičal telefón a pozrieš si to tam. Prečo? Pretože právo výberu som dnes vyhrala ja, preto. A my nemáme telefóny veľké skoro ako televízor. Ako to dve najobľúbenejšie zberačky? Tie, ku ktorým sa tu máme všetci správať pomaly ako ku kráľom. Ale taká drzosť. Čo ty máš za problém? Tak si mal nazbierať viac. Napríklad si sa prepadol. Raúl, odprač sa. Čo sa tu deje? Hovor, Gaviota. Čo sa stalo? Nič, Aurelio, len tento tu nerešpektuje naše zvyky. To my sme vyhrali právo vyberať program. Ako dobre, že ste prišli, pane. Tento sa nás pred vami hanbí zbiť. S dovolením, pane. S dovolením. Nafúkanec. Prepáčte, pane. Mrzí ma to, Don Sebastián. Ja som to... Je ťažké všetkých uspokojiť, keď máme len jeden televízor, pochopte.
Peňa má otvorený prístup k lopte, ale znovu ju preberá. Páni? Senior? Máte chladené pivo? No jasné, senior, máme. Koľko to je? 2-0, Kindio vyhral. Daj to hlasnejšie. V chladničke je ešte jedna bageta, Aurel. Prinesie mi. Kde si zasa bol? Len sa trochu prejsť, láska. Nič zvláštne, vážne. Prejsť sa. Nič zvláštne. Teraz sa to volá nič zvláštne? Prečo si taká paranoidná? No, pretože sa správaš veľmi čudne, Ivan. Práve mi zomrel otec, drahá. To sa ti zdá málo. Nie. Chápem to a preto som chcela byť tu, aby som bola s tebou. Ale ty si stále preč a nerozumiem, prečo zrazu nedvíhaš ani telefón. Kedy si mi volala? Vybil sa mi mobil. Všimol som si to teraz. Fajn. Vieš čo, Ivan, nie. Na toto nemám čas. Nemám čas stále za tebou stáť a sledovať, čo robíš a čo nerobíš. Nechceš, aby som tu bola? Tak mi to povedz. Ale nie, že sa sem ženiem z Bogoty, aby si ma celý čas ignoroval. Zabudni. Vieš čo? Ja mám tiež svoj život. Nevezmeš si ma, láska? Prosím? Vážne. Ja už bez teba nechcem žiť. Vezmime sa. Prečo to vyťahuješ teraz kvôli tomu závetu? Čo ti to napadlo, láska? To je mi úplne jedno. My dvaja sme aj tak jediní, kto tu bude mať deti. Už som ti predsa hovorila, že deti chcem, ale nie hneď. Vravela som ti, že chcem byť s tebou a že chcem, aby sme najprv boli spolu, sami, len my dvaja. Poď sa. Ako len chceš, láska. Ale neodpovedala si. Que perder esa manera de amar, que recuerdos quedaron atrás, fue tu amor, una estrella fugaz, la andariega, eco de soñar. Don Sebastián, dobrý večer. Doňa Carmenza, môžem na chvíľu? Isté, ako vám pomôžem? No, ja som vám priniesol televízor, aby ste mohli pokojne každý deň sledovať vašu telenovelu. Ale to ste nemuseli. Nie. Nie je to boh vie čo, ale je to to najlepšie, čo som tu našiel. Smiem? Áno, señor, áno, pravda, že... S dovolením. Áno, ďakujem. No teda... Dáme ju sem? Áno, je to úžasné, áno. Ale je mi ľúto, že ste sa sem kvôli tomu obťažovali. Nie, to nič. Bože môj, je dokonalá. Rád pomôžem, Doňa Carmenza. Ďakujeme pekne. Tak to zapojíme. Áno, zasúkaj tam. A je to... No teda... Hotovo. Zapnem to? Tak? Ide to. Nie, to bol ten kanál. Teraz by to malo ísť. A je to. Hotovo, máte svoj obľúbený kanál. Už sa nemusíte s nikým hádať. Nie, veľmi ma to mrzí. Nie je to nič, s radosťou, Doňa Carmenza. Don Sebastián, chcela som vám niečo povedať. Áno, iste. Čo sa deje? Pozrite, ja viem, že vy ste správny mladý muž. Určite. Ďakujem. Ale musím vás požiadať, aby ste Gavietu nechali na pokoji. Viete, tie detaily, ako prísť sem za ňou, aby ste sa porozprávali, ja viem, že na tom nie je nič zlé. Totiž moja dcérka je síce silná a inteligentná, ale ešte toho veľa nezažila. A mohla by sa pomýliť a začať v niečo dúfať. Rozumiete mi? Áno. Áno, rozumiem. A ešte tu máme jednu vec, ktorá bude vaša. To je moje sako, áno.
Dobre, tak dovidenia. Ďakujeme, že na nás myslíte. Potešilo ma to. Takže dobrú noc. Dobrú noc. Prišli ste si po sako? Nie, neprišiel, ale vaša mama mi ho dala. Museli ste sa pred ňou veľmi hanbiť. Ako som sa dnes hanbila ja pred vašou. Cítila som sa ako nejaký votrelec, klamárka, ani to nepoviem. Prepáčte. Pokoj. Úplne vám rozumiem. Viete čo? To, čo sa včera medzi nami... Nie, netrápte sa naozaj. Aj mne je úplne jasné, že to nič neznamenalo. Asi vám to jasné nie je, pretože znamenalo. Bolo to výnimočné. Nehovorte. Áno. Dnes to tak nevyzeralo. Nevyzeralo? Tak viete čo? Nemalo sa to stať. Pretože mám v hlave toho priveľa. Smrť môjho otca napríklad. A aj tak sa tu nemôžem zdržať. Musím sa rýchlo vrátiť do New Yorku. Poslúžila som ako rozptýlenie. To ste povedali? To nie je pravda. Ten bosk bol skutočný. Ale možno som sa zmýlil. Nie, počúvajte. Viete čo? Ja som sa zmýlila. Zmýlila som sa na celej čiare, takže sme si kvit. Čo je? Si v poriadku? Čo sa deje? Odkiaľ máme televízor? Priniesol nám ho Sebastian, aby sme sa nehádali. Aké rozkošné však. Prečo? Čo sa deje? Potrebuje ho? Gaviota! Hej! Tak vy sa ma snažíte podplatiť, aby som o tom bosku nehovorila? Urobte mi radosť a neukazujte sa tu. Minimálne do konca zberu a ideálne, kým sa nevrátite do New Yorku. Slovenské znenie vyrobilo Sunrise Studio.